Tak to bola prvá lekcia. Salvador. Áno? Nech sa páči. Videla si? Áno, robila si to skvelé. Ešte len začínam, chcem sa to naučiť. Áno, áno. Dozadu, dobre, áno? Takže najprv? Dozadu, dozadu. Poď, poď. Ako prvé musíte vziať do rúk opraty a držať ich rovnako napnuté. Áno, jasné, to už viem. Diana! Tým sa vždy začína. Teda... Ak chceš, môžem ti pomôcť. To jediné som sa naučil. Nie, netreba. Na dne stačilo. Ideme. To je škoda. Ďakujem. Na budúce. Ďakujem, Salvador. Ahoj. Dobre, Fiša. Len čo sa objavíš, tak. Všetko pokazíš. Poďme. Hej, môžete mi venovať trochu pozornosti, babi? No tak, Pablo, prestaň. Zdá sa ti, že nám zavadzieš v ceste. Neuhnem, kým si ma Diana aspoň nevšimne. Čo vlastne chceš? Pozdraviť ťa. Ahoj a dovidenia, musím ísť. Pablo, daj jej pokoj. Najprv nech sa tvoja kamarátka správa ku mne slušne, takže? Dovidenia. Dovidenia. Dobre? Pamaj sa zle. No. Nech ťa zrazí auto a rozpučí vlak. Bože môj. A Debora sa rozhodla pracovať. Nemusíte hádať, prezradím vám, že to bude v stavebnej firme. Ale samozrejme, nie ako asistentka, pretože teraz je už moja manželka. A čo tam teda bude robiť starý otec? No, bude dohliadať nad všetkými obchodmi, o všetkom musí mať prehľad, pretože Debora bude moja zástupkyňa. Moment, hovoríte o tom, že bude v kancelárii stavebnej firmy? Áno, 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 spolu s Pedrom a tiež s Luisom Carlosom. Buduje musieť všetko vysvetliť, zasvetiť ju do veci. No a pomáhať jej, keď to bude treba, najmä Luis Carlos, pretože ten bude jej najbližším spolupracovníkom. Felix, smiem vedieť, prečo si sa tak rozhodol? Si proti? Nie, absolútne nie. Viem, že som sa ťa mal opýtať ešte predtým, než čokoľvek podniknem, ale vedel som, že budeš súhlasiť. A keďže chcem, aby Debora bola odteraz mojou zástupkyňou, tak... Ha, prestaneš pracovať, starý otec, či čo? Nie, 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 nie. V poslednom čase som sa cítil tak trochu unavený, ale to nie je dôvod. Robím to, pretože Deborita chce byť užitočná. Chce začať znova pracovať. A na to je najlepší spôsob podať jej pomocnú ruku a postupne celej rodine. Myslím, že je to skvelý nápad. Veľmi sa teším, Alejandro. Som vážne rada, že súhlasíš. Pozrite sa, čo som zadržal v pošte, Don Milciades. Podpisy, ktoré zozbierala Empera v dedine. Presne tak, z vášho pohľadu, Don Milciades. Ale čo sa týka mňa, mám tu nie len všetky mená, adresy, ale aj telefóny ľudí, ktorí to podpísali, aby ma odvolali z funkcie starostu. Predstavte si, obviňujú ma, že som s vami spolčený ako nám tak, ako to prikazujete vy, Milciades. Máme v rukách dôležitú vec. Poznáme mená aj adresy všetkých našich nepriateľov. Výborne. Felix, pripijeme si spolu. Na moje rozhodnutie umožniť Deborite pracovať? A tiež na moje rozhodnutie. Konečne sa porozprávaš s deťmi o svojom vzťahu s Dianou? Áno. A hneď teraz. Tak na to. Nepáči sa ti to rozhodnutie starého otca? O to nejde, Elena. Nevšímaj si ma, nemám náladu. Ah, Kamila, keď sa začne hovoriť o tvojej sestre, nikdy nemáš náladu. Čo je to s tebou?
Oh, Elena. Áno, ďalej. Ahoj, Otko. Elena, miláčik. Kamila. Potrebujem s tebou hovoriť. Áno, dobre. Tak zožeň brata a stretneme sa v obývačke. Dobre. O chvíľu sa porozprávame. Prečo si mi to urobila? Čo si o sebe myslíš? Čo si ty o sebe myslíš? Čšt! Si potvora, Debora. Už ti nestačí vysmievať sa do tváre chudákovi Felixovi. Hľadáš stále nové spôsoby a príležitosti, aby si sa mohla váľať so svojím hlúpym milencom. O čo ti ide, Debora? Potrebuješ byť stále s tým idiotom? Budete robiť tie svoje svinstva medzi papiermi v kancelárii? Tak to so mnou nebudeš rozprávať. Som tvoja staršia sestra, Kamila. A budeš si ma vážiť, aj keby som ťa mala rovno umlátiť na smrť. A najmä nezabudni. Buď opatrná. Dávaj si pozor, čo hovoríš Elene, pretože ťa budem sledovať ako pod mikroskopom. Čo ste taká zamyslená, Diana? To nič. Mám starosti. Rozumiem. Láska prináša starosti. Láska? Áno. Som iba zvedavá. Alejandro k vám tiež niečo cíti? Zavolal som vás sem, lebo sa vás potrebujem niečo spýtať. Prečo toľké okolky, otec? Jasné, otko, pokojne sa pýtaj. Čo by ste povedali, keby som sa zalúbil do inej ženy?